Priatelia, čo takto španielské Megamo s DJI motorom nie s úplne prestrelenou cenou na hliníkovom ráme Fox Vidlica 160-kové zdvihy. Ja si myslím, že to by chcelo aj troška porozmýšľať, ak ste taký troška lepší biker a chcete troška vyčnievať nad ostatnými kamošmi. Poďme si o tom niečo povedať, teším sa na vás. Španielská značka Megamo, známa viacej z pretekov a možno z cestnej cyklistiky. Gravel, veľmi veľká ponuka, aj nejaké takéto závody, ale Megamo sa hodne oprelo aj do týchto horákov, do elektrobajkov s Boschom motorom. No a jednoducho nám, keď prišla ponuka mať takýto e-bike v takejto cene s DJI motorom, jednoducho sme do toho šli. Tých bicyklíkov nie je úplne veľa, ale je tu už nejaká tá vzorka, nejaké kusovečky sú tu. Je tu v podstate Megamo Reason, to znamená na hliníkovom ráme. Cenovečka 4999, čo si myslím, že na tú výbavu je veľmi fajn. Odvážili sme 24 kg, čiže dobrá váha, tak aby som povedal štandardná, ale na to, že to je hliníkový rám, je to hodne nízke. DJI motor, 2,5 kg, DJI-ko, o tom si treba čo to naštudovať, treba o tom čo to vedieť. Ja vám môžem povedať, že minulý rok som na tom povyhrával nejaké preteky, najazdil som zhruba 2000 km, absolútne bez problémov. Samozrejme, my budeme robiť servis pre aj naše bicykle, aj teda všetko to, čo patrí k tomu. Za mňa DJI motor, čo sa týka čísel, v tom píku vám to vie dať, v tom booste až 1000 W, čo je strašne veľa vátaže. Motor má iba 2,5 kg, veľmi dobrá šírka klúk, hej, už sa to podobá na klasický bicykel, keď si pozriete, tak naozaj ten motor je tu krásne schovaný, je to malinké, miniatúrne a pritom to dáva toľko veľa sily. Čo sa týka aj toho displeja, krásne implementovaný do toho, je tu veľa funkcií, veľmi dobrá podpora aj cez aplikácie, hoci ja to moc nevyužívam, nie som tento typ, ale čo mňa tu baví, tak je tu, že tu mám vátaž, mi tu ukazuje, ktorú ja dávam do bicykla, čo som hodne využíval a čo ma baví, takže mám tu waty, newtonmetre svoje, čo je úplne perfektné, je to dotykový displej, tu je kopec funkcií, klasické tachometrové, aj výšlapy, aj výškové metre, koľko som prešiel. Proste je to nádhera a myslím si, že je to vychytané. Čo sa toho DJI týka, tak samozrejme to nie je nejaká nová, neznáma značka. Nie som úplne v tejto sfére zdatný, ale vidím tu, že Paolo má mikrofón DJI, takže sú tu nejaké drony DJI, takže už predpokladám, že nejaký rok na trhu sú a patria medzi špičku a myslím si, že aj toto budú nejakým spôsobom chcieť mať, aby to bolo v tej špičke a nejakým spôsobom nepodcenia servis a kvalitu svojich výrobkov. Takže toľko len na DJI-ko. Megamko, Španiel, hliníkový rám, pekné uloženie, veľké ložiska, zapúzdrenie, Fox tlmič, Fox Vidlica, je to na Shimane XT, 1x12 samozrejme, široké rafiky, maxi splášte, DHR-ka dokonca, Exoprotection 2924, vpredu Asegajko, čiže takisto doplnky vychytané, 29x2,5, Exoprotection, tubeless ready. Tu mám ešte aj takéto, aby sa mi nepretočili, čiže kto rád padá, hej, a potom máte rajdy obtočené dookola, tak tu vám to vlastne ostáva v tej polohe. Za mňa perfektná vychytávka. Teleskopická sedlovka, toto je veľkosť M. Proste Megamo, DJI, Kubica Šport, tešíme sa na vás. Kúsovka, verím, že prídu čo chvíľa ďalšie, no uvidíme. Bicyklovať sa dá už celoročne, priatelia, takže sledujte naše videá a tešte sa zo zdravého pohybu. Toľko múdrosti. Čau.